KENO 10 boli vyžrebované tieto čísla. 2 4 5 11 13 16 21 22 26 32 33 34 43 54, 57, 59, 68, 71, 76, 78, KENO plus číslo 33. V hre KENO Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 9, 9, 9, 5, 6, 2. V hre extra výplata boli vyžrebované tieto čísla. 7
10, 12, 17, 18, 24 a z druhého osudia číslo 3. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.